Predstavte si bojovníka, ktorý sa nezastaví pred žiadnou výzvou. Viktor Kováč, meno, ktoré rezonuje všade, no jeho príbeh siaha ďaleko za hranice klietky. Cesta od skromných začiatkov až po veľké zápasy. Nie je to len o svaloch, ale o sile vôle, disciplíne a túžbe prekonávať samého seba. Toto je príbeh nekompromisného bojovníka, ktorý ukazuje, že víťazstvá sa nerodia len v ringu. Ste pripravení spoznať, čo všetko stojí za jeho úspechom? Povedzte nám niečo o ňom, aký bol chlapec. Zlý nebol veľmi. Sem tam vyvádzal za to, ale no. A bolo aj také, že bol aj problémový chlapec v škole, či nebol? Učiť sa veľmi neučil. Neučil, ale nepatril medzi tých najlepších, ale sa učil. No. Musel. No a čo šport? Akým športom sa venoval, keď bol od malička? Venoval sa fotbalu, chodil, hrával fotbal. Kebyže začnete rozprávať o Víťovi, čo o ňom poviete? Že aký je? Dobrý, milý chlapec. Rád pomáha ľuďom, slušne sa správa k ľuďom. Deti? Menšie deti? Hlavu rozbil Janke napríklad našej a také. Ale potom sa aj Bytkár bol, ospravedlnil, či nie? pravda, že ospravedlnil sa. Dúfame, že sa dostane, ak takto bude pokračovať ďalej, že sa bude snažiť, že sa dostane dosť ďaleko. A čo sa týka jeho, kedy si asi založí rodinu, na toto máte aký názor? To je na ňom. Na to Nevieme. on je Prekvapí dospelý, nás. tam nemôžeme mu To je dohovoriť ani prekvapenie. rozkázať. On je dospelý, to si sám musí. Čiže teraz vidí všetko v tom športe. Áno, áno. Všetok čas venuje tomu športu. Venuje iba športu. Možná časom to pár rokov a si založí rodinu. Dobre, na ktorý zápas si tak pamätáte, lebo som počul, že vy aj sledujete. Že... Boli sme na všetkých zápasoch. Čo mal to noc gladiátorov? Áno. Na A štyroch. keď sme boli niekde ďalej, inde, a nemohli ste prísť, tak ste pozerali... Pozerali sme doma, pozerali. Sme boli Fabrik. Pozerali sme všetky. Ja stále Všetky sme pozerám. pozerali doma, všetky sme Ako to prežívate, keď vidíte takto? Normálne. Stresovo. Aj stresov, ale... Čo? Bojíme sa o syna. Vyhral, prehral, tak nemohol nič spraviť, no. Bojíme sa o neho. Bojím sa, no aspoň ja, matka sa. Bojím, aby sa mu niečo nestalo. Ale som šťastná, že je tam a že si plní svoje sny. To nech si plní svoje sny. Každý rok som nosila, ako rástli, tak každý rok chodila jedna stade, to z Bušieho fotky sme robili na Vianoce. To som už frajer. Už bol tínedžer. No, svalnatý. No, veľakrát, keď bol zlý, neprišiel domov, vyšla som za ním a dostal, musel prísť. Popri ňom a išiel. A bál sa, tak aj vidno, tak som ho aj vychovala. Aj teraz je dospelý, darmo má frajerku, aj tak. Zavolá mi, mama, prídem vtedy. To je dobre, že taký je. Veľmi vás ľúbi. Dcérka má koľko roková, ide preč. Mama, prídem vtedy zavolajú, vieme o nich. Taký no tak sme si ich vychovali. Tak, Víťo. Ahoj. Prišiel ten čas, kedy by bolo dobré odkryť asi to, ako vnímaš seba úplne od malička. Teraz s odstupom času. Fú, ako ja som bol od malička dosť šikovný chlapec. Aj v tom zlom, lebo všade, kde sa niečo dialo, tak všade som musel byť, či to bola bitka, alebo niečo zlé na ulici, tak vždy, keď som bol malý, som vyšiel na ulicu, tak všetky deti hneď dovnútra, lebo to už boli problémy. To už boli problémy, ale postupom času som vyrástol a dostal rozum, ale ja som bol aj v škole taký, že menej učenia a viac zle robenia, ale zase šport mi bol vždy blízky. Vždy som bol taký športovec od malička, ale nebol som veľmi ten školský typ. Prechádzal som len tak, aby bolo v ročníkoch, ale zase mal som iné benefity, ako napríklad v športe, tam som bol vždy som bol taký dobrý športovec, ale... A čo škola?
Od základnej napríklad. Alebo preskočme to, čo škôlka. Škôlka? Fúha. Ale tak v škôlke som bol ešte taký... Tam som sa vyvíjal ešte aj v tom zlom, že som bol ešte taký malý, zlatý, vieš. Ale už postupom času som aj tam začal vyvádzať. Ale tam to bolo ešte v pohode. Už tak, keď som začal chodiť do školy, to už som začínal byť zlé dieťa. Už som robil zle. A bolo aj tak, že aj si bol riaditeľný veľakrát? Ako zase, ja som nebol taký tak zlý, že som bol často v riaditeľni alebo tak, ale veľa som sa bil. Keď bola bitka, tak vždy som tam bol zo začiatku. Akože učitelia ma mali vždy radi, aj doteraz pekne spomínam na učiteľov, aj oni na mňa. Keď sa aj stretneme, tak v dobrom pokecáme a tak pospomíname, ale ja som bol tak zlý, že vždy som sa bil, robil som zle spolužiakom a tak. Aj máš takú povahu trošku, že sem tam si robíš srandu z niekoho. Ale tak teraz už len tak, v rámci možnosti, aby dobre bolo, aby sranda bola na tréningu. Dobre, a máš takú nejakú príhodu, ktorá ti stále tak vyskočí ti, že z detstva alebo z tých tínedžerských čias také niečo, čo si zlé, najhoršie urobil? Fúha. Keď som bol chlapec, tak som bol na vecku v škole a tam sú také... učitelia mali vždy svoje vécko, vieš. A pán učiteľ išiel cikať na vécko a veľa detí, veľa spolužiakov sme boli na záchode, vždy tam boli zrazy, vieš, kecačky a tak a učiteľ sa nezamkol. Tak ja som mu otvoril dvere a vysmial som ho, ako cikal, vieš. A on bol šikovný, tak mi hneď dal Tatranku a narazil som čelom do dverí, tak som bol celý čas od 2. hodiny až do konca krvavý. No. Dobre, dobrá príhoda. A počas toho, ako si rástol, akými športmi si prešiel? Vieš, ja som všetko športoval od malička, akože na základnej som školu reprezentoval vo všetkom. Tam sme mali cezpolné behy, basketbal, fotbal, florbal. To bolo tak v škole, ale popri tom som hrával fotbal u nás v dedine Zabušince a všetko, taký. Každý šport mi bol blízky. A ty si kde chodil na strednú školu? Na strednú som chodil do Lučenca, stredná odborná škola technická, stavebný odbor. A tam, tuším, si sa nejak začal zaujímať o bojové športy? Áno, no, tam boli kluby a začal som chodiť ku Zoldovcom, ale chodil som asi len nejaký pol rok, lebo potom som mal trošku zdravotné problémy a potom som už netrénoval, až kým som sa nezoznámil s tebou, kým sme sa nestretli. Jasne. Ale chvíľu som boxoval aj tam, ale nemal som ani zápas, ani nič podobné, ale bol to čistý box. Čo ty a tvoja budúcnosť? Ja a moja budúcnosť? V športe, áno, alebo tak celkovo? Tak celkovo. Tak chcem byť úspešný chlap. Mať rodinu, byť dobrým otcom a hlavne byť úspešný a splniť si svoje sny a byť dobrým človekom. Už som trošku inak nastavený, ako som dospel a tak. Už som si niečo aj prešiel, už som veľakrát spadol na tvár a oprášil sa, išiel ďalej. A už mám také iné vnímanie a hlavne chcem byť úspešný a dobrý človek. Myslíš si, že takto teraz, ako si, keď dokážeš takto o tom rozprávať, že má na tom podiel trošku aj tento šport? Akože podľa mňa má tento šport dosť veľký podiel na tom, ako som sa vyvinul. Akože rodičia ma veľmi dobre vychovali, za čo im naozaj veľmi ďakujem. Robil som vždy zle, ale vždy som bol slušný a vedel som, čo sa patrí a nikdy som nerobil tak zle, že by som, mal problémy s políciou alebo tak. To by som asi ani teraz nebol profesionálnym vojakom. Nikdy som nemal problémy so zákonom, len som bol zlý chlapec, veľa energie som mal, ale rodičia ma strašne dobre veľmi vychovali. Veľa sa mi venovali a za to im ďakujem.
Ale tento šport ma vyformoval v takých iných veciach, že proste získal som tu rešpekt, lojalitu, pokoru a hlavne takéto seba zapretie, že proste keď chceš niečo dokázať, tak na to musíš makať, lebo same ti to nespadne. Musíš si, ako hovoríš ty, že keď niečo chceš, tak si to jednoducho musíš zobrať. Je jedno akým spôsobom, buď si to vybojuješ, alebo zoberieš. Pomocou tohto športu si vlastne si splnil aj ďalší sen a to je, že si vstúpil si do armády, do ozbrojených síl. Áno. Niečo vám o tom, alebo teda divákom povedz o tom, že ako to bolo. No, takže mojím snom bolo vždy byť profesionálnym vojakom a minulý rok som sa rozhodol a aj sme sa spolu rozprávali, že by som asi chcel vyskúšať a hneď sme to spolu zorganizovali. Boli sme spolu podať ešte aj papiere, pamätáš? Prišla mi odpoveď, urobil som všetky skúšky, prijali ma a som profesionálnym vojakom a som za to strašne rád, lebo je to práca, ktorá ma fakt naplňa, lebo ja som vojak srdcom a cítim sa tam fakt ako doma proste. Neberiem to ako prácu, ale beriem to, že keď idem do roboty, tak tam idem s radosťou, že proste cítim, že idem na správne miesto. A všetko v armáde sa mi páči, proste tá vojenská mentalita, aj to vystupovanie vojenské a tak, všetko mi sedí. Čiže ak to správne chápem, teda ja to viem, ale čiže v armáde ako na tvojom útvare ťa aj podporuje aj vedenie v tomto športe, ktorý robíš? No áno, ja som na útvare na Sliači, prápor ochrany a obrany. A tam je to tak založené, že tam sa dosť veľa športuje. Tam aj velitelia sú všetci veľmi šikovní športovci a chápu moje ciele a naozaj ma veľmi podporujú vždy, keď sa dá vyhovieť, tak vždy mi vyhovejú. Aj veliteľ družstva, aj čaty úplne vždy mi pomôžu, keď idem na kemp, mám voľno a proste vedia ma uvoľniť, nie sú nejaké dôležité úlohy, tak vždy ma pustia a držia mi palce, za čo som veľmi rád. A proste som veľmi rád, že aj môj šport, proste môj sen, jeden, armáda, druhý, že to tak spolu zatiaľ klape, že to tak zapadá do seba, že viem trénovať a proste posúvať sa aj v práci, aj v športe. Je to tak, že čo si človek, cieľavedomý človek vysníva a vytúži, tak pokiaľ je tak správne nastavený, tak mu to aj príde do života. Tako to mám aj ja. A sme v tomto dosť podobní. Takže sme súčasťou tvojej cesty a veríme, že to dotiahneme spolu ďaleko. Fú, tak to dosiahneme. Ako som už spomínal, ja som chvíľu boxoval v Lučenci, ale potom som prestal. Pár rokov som neboxoval ani nič. Začal som cvičiť, len som cvičil. A potom som bol raz cvičiť u nás v Krtíši, v plavárni a stretol som trénera, Pavla Berkyho. V šatni ma tak oslovil, že či nechcem prísť na tréning. A vo mne hneď iskričky vo vnútri. Prídem, vyskúšam. A na druhý deň som išiel na tréning. Tréner prekvapený, že som prišiel, lebo nečakal. A otrénoval som tréning, dobili ma ako psa vtedy. Boli tam chalani a ja som nemal ani kondičku na bojové športy a tak sa vyšantili, ale mne sa to strašne páčilo. Tréner si myslel, že už neprídem, ale ja som prišiel aj na ďalší deň a od tej doby ma to tak chytilo, že makám až doteraz úplne pravidelne každý jeden deň a s trénerom sme už toho strašne veľa prežili v bojových športoch. Boli aj pekné chvíle, pekné víťazstvá, pekné KOčka, ale boli aj veľké pády na tvár. Ale vždy sme sa spolu porozprávali a vždy sme to tak spolu dali dokopy, povedali si, čo dáme, čo zmeníme, čo vylepšíme, ako sa budeme posúvať ďalej a tak. A ešte na začiatku, keď som mal nejaké 4 alebo do 5 zápasov max, sme sa dohodli, že spolu pôjdeme až do profi a
budeme nastupovať na veľké zápasy, že nás čakajú veľké zápasy spolu a doteraz sa toho obidvaja držíme a obidvaja na tom pracujeme veľmi oddane, lebo ja bojovým športom venujem asi 80% svojho života, okrem roboty, lebo idem do roboty a trénujem ráno, trénujem po robote, trénujem večer a myslím si, že sa dosť dobre držíme toho plánu, ktorý sme si spolu dali, toho sľubu a teraz príde ten čas, keď to spolu zúročíme a proste budeme nastupovať na prvý profi zápas. Nehovorím, že sme 500% pripravení na profi, určite sa nájdú nejaké chyby, ale sme pripravení do toho profi zápasu a budeme ešte lepšie pripravení a potom to vylepšíme ešte viac, lebo nebude to jediný profi zápas. No ľudia, nachádzame sa v základnej škole v Bušinciach. Tu som sa chodil vzdelávať, aj keď som mal vždy 4 na vysvedčení, ale som sa niečo naučil a tu som strávil svoje detstvo, tu som toho povyvádzal. Pekné spomienky. Tu som raz také za ucho dostal od pani učiteľky, ale zaslúžené, lebo nemohli sa otvárať dvere a chalani mi zaklopali, či mne otvorím. Ja som zobral pani učiteľky na kľúče, otvoril som. Poďte chlapci, bác facka. Ale zaslúžené. Takže tu som hrával fotbal, sme v Bušiniciach na ihrisku. Tuto sa odohrali aj prvé bitky vo fotbale. Ale tu som hrával. Aktuálne som na Ipli, sem chodím vždy behať, keď som doma, mám voľný čas alebo aj v rámci prípravy, sem chodím behať, tu aj otužujem, je tu dobrá ľadová voda a primárne keď som doma, trénujem u nás, Fighting Academy Veľký Krtíš,
s trénerom vždy ladíme detaily a vždy hľadáme, čo zlepšovať. A tréner mi vždy plánuje nejaké kempy podľa toho, ako sa mi dá aj z práce a ako mám voľný čas. Chodím na kempy do Spartakusu, Spartakus Fight Gym. Strašne kvalitných sparring partnerov tam mám. Keď som na Sliači a proste nedá sa mi, tak chodím trénovať do Bystrice, Dracula Gym, Slovak Grappling Academy. Taktiež chodím do Detvy, k Bonimu, Deličovi. Vždy to s trénerom ladíme tak, aby som bol čo najviac v tom tréningovom procese. Snažíme sa trénovať 2-krát denne, podľa možností. Vždy musím spojiť prácu a tréningy, ale vždy nám to tak dobre vychádza. Som veľmi rád, že pred 5 rokmi som sa stal členom Fighting Academy Veľký Krtíš pod vedením Pavla Berkyho, môjho trénera, ktorý sa mi strašne veľmi venuje aj teraz, či už ráno, súkromné tréningy, alebo vždy, keď som na tréningu, aj v osobnom živote. A uvedomujem si, že táto cesta bude ešte veľmi ťažká, ale nesmierne sa na ňu teším, lebo verím, že to bude veľká jazda a veľa zážitkov a aj úspechov, aj pádov, ale o tom je tento šport, že proste aj keď spadneš, musíme ďalej bojovať. Veľmi sa na túto cestu tešíme, či už ja, alebo môj celý tím a dúfam, že tú cestu budete všetci sledovať, čo sledujete aj toto video, lebo vás čakajú veľké veci.